A teraz, že moja sestra sa napríklad bála si kúpiť byt, lebo vlastne keď príde o prácu, nebude mať z čoho platiť tie splátky. To vlastne je presne tento problém, hej, že ak som to správne pochopil, lebo to je presne tento problém, že keď prídeš o prácu, tak tie tvoje byty na hypotéku stále zarábajú. To nesúvisí s aktívnym príjmom, áno, to je tá Čiže najväčšia vlastne, keď výhoda. náhodou prídeš o prácu, sa vieš presťahovať k rodičom stále, Mama ale o hotel. byty si neprišiel, lebo vlastne byty sa stále splácajú s Áno, je to nájmou. tak, je to tak. To je že čo, že pasívny príjem sa to používa, nie? Ja trošku to slovo ohýbam, lebo pasívny celkom nie je, ono si to vyžaduje nejakú starostlivosť a nejakú zodpovednosť. Starostlivosť pri výmene nájomcu, starostlivosť, pokiaľ nájomca neplatí riadne a na čas, prípadne Chodíš meniť žiarovky do 70 bytov? to nechodím, ale máme aj takéto ponuky občas, že áno. OK. A dobrá, že koľko bytov je dosť? Že takto, že veď takto, keď mi to hovoríš, tak dovtedy, kým nájdem byty, ktoré viem kúpiť za takú cenu, že ho viem prenájať tak, aby mi to stačilo na hypotéku, tak takých bytov môžem kúpiť, ja neviem, miliardu, nie?